Program ľudovej strany HZDS v oblasti dopravy je vypracovaný tímom odborníkov, ktorí 4 roky pracovali v klube dopravy. Je vypracovaný na profesionálnej úrovni, ponúka však ale aj kreatívne riešenia pre celú slovenskú spoločnosť. Cieľovou skupinou pre nás sú železničiari, Modrá armáda, ktorej v predchádzajúcom období neboli poskytnuté možnosti na to, aby dokázali celý sektor nejakým spôsobom riešiť. Je to hlavne oblasť infraštruktúry, je to oblasť spoplatňovania dopravnej cesty. Železničná nákladná doprava je v súčasnej dobe v skutku v koncoch, preto je potreba riešiť celý sektor komplexne. Samozrejme, že nechceme sa orientovať len na železničnú dopravu. Je pre nás veľmi dôležitá aj cestná doprava. Chceme prehodnotiť mýto, chceme prehodnotiť vôbec spoplatňovanie mýtnych úsekov pre osobné motorové vozidlá. Ďalšími oblastiami, ktoré chceme riešiť, je samozrejme oblasť vodnej dopravy a ďalších druhov dopravy. Chceme podporiť regionálne letiská. Chceli by sme skutočne nájsť veľmi kreatívne riešenia pre všetky vrstvy obyvateľstva, pre občanov Slovenska.